Veľký zaujali celé Slovensko svojím pochodom na Petržalku. Takmer 3000 sa ich vyrútilo z dvoch špeciálnych vlakov. Vlastne minúta a typická choreografia celého štadiona. Teraz na pár chvíľ zatlačilo do úzadia to, čo sa deje na trávniku. Toto však ideálnym pozbudzovaním nazvať určite nemôžeme. Podobne ako to, čo predvedli predtým priaznúci Belasi.